Slovensko čarovné, hrde mám ťa rád. Vagabundi, psychopati už nikdy nesmú riadiť tento štát. Priatelia, venčím psa, pozerám čo nového na internete a pozerám prieskumy politických strán, ktoré vyšli tento týždeň. A absolútne ma to nepotešilo, pretože snáď prvýkrát sa Progresívne Slovensko v priebehu roka dostalo na prvú priečku s počtom bodov 24,4%. To je výstraha pre celú túto koalíciu, aby sa konečne spametali a začali niečo s tým robiť. Druhá skončila strana Smer, Slovenská sociálna demokracia, ktorá má 20,5%. Tretí je Hlas s 12%. Štvrtá je Republika, ktorej gratulujem, 7,4%. KDH 6,9%. SAS 6,2%. Slovensko som zničil 5,2%. Dokonca demokrati by sa taktiež dostali, by mali 5,1%. Čiže áno, Jarko Naď a spol. Sme rodina 3,9%, Maďarská aliancia 3,6% a SNS 2,9%, priatelia. A čo k tomu dodať? No tak určite strane Smer nepolepšil ani ten balíček konsolidačných opatrení, ktoré zaviedla, ale žiaľ, museli to spraviť. Strane Smer a dnešnej koalícii nepomáhajú ani tie hádky medzi SNS a Hlasom a Národnou koalíciou. Vidíte, ako to dopadne potom v volebných prieskumoch. Všetci padajú. A taktiež si dovolím tvrdiť, že strane Smer určite nepomohlo ani pondelkové stretnutie premiéra Roberta Fica s jeho kolegom Denisom Šmihalom. Či áno, padá. A teraz čo? Hovorím, tak jak som spomínal, Šimečka a dnešná opozícia, Progresívne Slovensko, nemusí robiť absolútne nič. Stačí si sadnúť, dať pukance a pozerať na to, čo sa deje v dnešnej koalícii. Určite Progresívnemu Slovensku v víťazstvu na prvé miesto pomohol aj ten konsolidačný balík, ak som spomínal. Ale priatelia, skôr si myslím to, že hádky v koalícii sa nepáčia ani jednému z koaličných voličov. A ak sa koalícia neuvedomí, tak to môže mať pre Slovenskú republiku katastrofické, ale skutočne katastrofické následky, pretože je veľká pravdepodobnosť toho, že Progresívne Slovensko by zložilo skôr vládu ako dnešná vládna koalícia. Keď tak pozeráte na tie preferencie, ktoré som pred chvíľkou spomínal, ešte raz máme tam Progresívne Slovensko 24,4%, Smer, Slovenská sociálna demokracia 20,5%, Hlas 12%. No, ak by Progresívne Slovensko išlo v dnešnej dobe s touto opozíciou, ktorú tam majú, tak by išli pravdepodobne Progresívne Slovensko, KDH, SAS a demokrati. Toto je tento volebný prieskum, aj keď sa rozpráva, že tieto volebné prieskumy nič nenaznačujú, tak sú takým skutočne zdvihnutým prstom pre dnešnú koalíciu, že halo, spamätajte sa. Slovenskí občania vás volili hlavne preto, aby nastal v krajine pokoj, aby sa vyriešil v prvom rade, dal do poriadku právny štát, to ste začali robiť, to je veľmi dobre. Hovorím, čakáme na tie zlacnené potraviny, ktoré sa nám avizovali, pretože nie je možné, aby sme na Slovensku, konkrétny príklad,
Lidl versus rakúsky Lidl, nakupovali oveľa drahšie, ako je to v susednom Rakúsku. Ja už som to v minulosti rozoberal, kde mi z Lidlu odpísali, že nejaké hlúposti, ktoré sú úplne neopodstatnené, prečo sú drahší. A je to na tejto koalícii, aby zmenila trošku svoje správanie a začala si plniť svoje predvolebné sľuby. Jedine tak majú šancu znova získať podporu voličov, pretože čo pozerám, priatelia, skutočne veľa vás píše, že Smer už voliť nebude. Ale koho potom? To vážne chceme, aby sa progresívne Slovensko Šimečka so svojou kráskou z prítiči Soničkou dostali k moci? Takže hovorím, nevyzerá to tak ružovo po roku a tieto preferencie, ktoré sú, je niečo strašné. Dneska sa znova budú predháňať liberáli v tom, kto koľko ľudí pošle na to, na tú spomienku, spomienkovú akciu, na, ktorá sa bude konať aj v Bratislave, aj v Košiciach, pretože dneska je ten deň, tá spomienka, ako zabili tých dvoch spred teplárne. Ale také podstatnejšie veci ich absolútne nezaujímajú. Mňa ako občana Slovenska určite nezaujíma LGBT komunita. Mňa zaujíma to, ako moje deti budú v škole vyučovať. Apropo, keď už rozprávam, tak Drucker sa obul do nás, čo sme kritizovali túto LGBTI propagandu na školách, a dokonca Hospodárske noviny ma označili, že ste v týchto chvíľach na dezinformačnom kanáli, a to napíšu Hospodárske noviny, ktorých výtlak na Facebooku je cca 5-6 lajkov. Dobre? Takže áno, ste na dezinformačnom kanáli, tak to ma teší. Ale hovorím, je na čase, aby sa koalícia spametala, aby tie žabomyšie vojny dali nejak do ústrania. A prajem veľa šťastia, pretože od januára nastane obrovská kríza, a to skutočne s tým, že Slovenská republika nebude mať ten lacný ruský plyn a lacnú ruskú ropu. Už som niekoľkokrát rozprával, že tá ruská ropa, ruský plyn je oveľa kvalitnejší ako to, čo budeme dovážať zo Spojených štátov amerických. A no, ideme asi do Ček. Pekný deň prajem.